v ordinácii. No, tak a zhlboka sa nadýchnite a vaše umelé pľúca budú podrobené dvojhodinovej revíznej prehliadke. Káčatko je známe tým, že má veľké nohy. Prečo má káčatko veľké nohy? Nuž preto, aby mohlo uhasiť horiacu cigaretu. Kačka je známa tým, že má veľké nohy. No a prečo má kačka veľké nohy? No, aby mohla uhasiť horiace káčatko. V pôrodnice príde čerstvý otec, aby sa pozrel na svoje dieťa. Odíde k plexisklovej stene, za ňou sa objaví lekár a ťahá novorodeniatko za nohu. Zastaví sa a začne ním búchať o stenu. Všade však strieka krv, až nakoniec otecko omdlie. Za chvíľu sa preberie, nad ním sa skláňa lekár a okľudňuje ho. Pane, preberte sa. Preberte sa, to bol iba žart. Ono to všade tak nežilo. Chlapík ide autom po diaľnici a strašne ho pritlačí potreba. Našťastie o chvíľočku natrafí na odpočívadlo, kde sú vedľa seba dve latríny. Na jednej sú otvorené dvere a na druhej zavreté. Vôjde teda do tej, čo má otvorené dvere, sadne a tlačí. Zrazu sa od vedľa ozve. Ahoj. On trošku zaskošenie, ale predsa len odzdraví. O chvíľočku sa tajomný hlas ozve opäť. Ako sa máš? A on odpovie. Dobre. V tom sa tajomný hlas ozve po tretí raz. Vieš čo? Zavolám ti neskôr, lebo vedľa je nejaký debil a v kuse sa so mnou rozpráva. Správajú sa malé deti Janko a Marienka. A Janko hovorí. Ja mám Marienka, pipika, pipika, ty nemáš. Kiš, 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 malá myš, malá myš. A Marienka na to. Načo, a ja keď budem veľká, budem ich mať koľko chcem a ty ma jedného jedného. Pán doktora, mne sa o tom tak trápne hovorí, ale učili ma v škole všade, že voči doktora má mať človek dôveru. No áno, dobre vás učili. Pán doktor, ja sa vám musím s niečím zdôveriť. No a čo, aký máte problém? Pán doktor, ja sa hanbím. No tak mi to pošuškajte. Pán doktor, ja ho mám ako novorodenec. No ale to je veľmi nepravdepodobné. Veľmi. Vyzlečte sa. No, skutočne. 3 kg 45 cm. Učiteľ vysvetľuje, keď vyhodíme kameň smerom hore, spadne späť na zem, vďaka zemskej príťažlivosti. No, šéfe, a keď dopadne do vody? To sa nás netýka, to je vec vojnového námorníctva. Ráno doma. Mami, mami, ja nechcem ísť do práce. Deti si zo mňa robia srandy, ľudia mi ublízujú a kolegovia ma hovárajú. Mama, ja tam nechcem ísť. Ticho, si raz predsedom vlády, tak tam pôjdeš. Ale ja pred záverečným fórom ešte srdečná pozvánka. Buzacik pivo. Nečerkaj. To, počúvaj, sun, tá, ty bol tvoj otec. Môj Marot. Hej, ja, no ale myslím, čo robil. Otec kašľal. No ale veď to sa žiga. Nedá žiť. No, veď aj zomrel.